Ahoj kamaráti! Teraz vám chceme ukázať, ako jednoducho si môžete otestovať, či ste príbeh pozorne sledovali. V tomto dieli s názvom Narodil sa kráľ sa dozvieme, že anjel sa zjavil a ohlásil narodenie malého Ježiša. Vašou úlohou je cestovať do Betlehema, aby ste sa stretli s novonarodeným spasiteľom. Pomocou správnych odpovedí ju môžete plniť a na konci zistíte, ako ste ju splnili. Vidíte tieto tri veľké číslice? Označujú úroveň kvízu. Pre tých menších nebude problém odpovedať na jednoduchšie otázky z prvej úrovne. Tí, ktorí si trúfajú odhaliť aj nejaký ten menší chyták, sa môžu pustiť do druhej úrovne. No a keď si otvoríte tretiu úroveň, môžete naraziť aj na otázku, s ktorou si neporadíte. My vás budeme sprevádzať tou najľahšou úrovňou. Čo Boh zasľúbil Simeonovi? Ktorú zo štyroch odpovedí si vyberiete? Po A, že bude dlho žiť? Alebo sa vám pozdáva B, že bude žiť tak dlho, kým neuvidí Mesiáša? A čo odpoveď C? Žiť na veky. Alebo po D, že mu jeho žena porodí syna. Tak, už viete správnu odpoveď? B alebo C? Tak ktorú vyberieme? Dajme B. Výborne! B bola správna odpoveď. Môžeme sa tešiť, pretože sme práve získali 8 bodov. Poďme ďalej. A sme pri druhej otázke. Keď sa Ježiš narodil, prorokyňa Anna bola veľmi mladá. Na výber máme len dve odpovede. Je tento výrok pravdivý, alebo nie? Ak ste pozorne príbeh sledovali, pamätáte si, že Anna bola stará, čiže tento výrok nie je pravdivý. A preto označíme odpoveď B – lož. Výborne! Aj na túto otázku sme odpovedali správne a tak získavame ďalších 8 bodov. Anjel prišiel za Máriou a povedal jej, aby sa vydala za Jozefa, aby utiekla z mesta, že bude mať syna menom Ježiš, alebo aby sa pripravila na Vianoce. Ktorá odpoveď je správna tento raz? Je správna B alebo C? Že by A? Tak skúsime A. No nie, to nebola správna odpoveď. Čo teraz? Stratili sme 2 body. Môžeme sa buď vrátiť a na otázku odpovedať znovu, alebo si povieme, že táto otázka je nad naše sily a preskočíme ju. Tak čo navrhujete? Znovu? Tak to skúsme. No aby sme sa znovu nepomýlili, môžeme použiť nápovedu. Vyberieme si nápovedu Pozrieť Bibliu. Po kliknutí sa nám objaví text. Anjel pokračoval. Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Hľa, počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Teda už vieme, čo povedal anjel Márii. Zvoľme späť a vyberme správnu odpoveď C. Aj keď sme síce stratili jeden bod za nápovedu, odpovedali sme správne a získali sme ďalších 8 bodov. Takto môžeme pokračovať postupne ďalej, až prídeme k poslednej, 10. otázke. Keď anjel prikázal Jozefovi odísť do Egypta, on po A sa zľakol a ušiel, B neurobil nič, po C išiel, alebo D utiekol do Turecka. Neviete sa rozhodnúť? Tak opäť použijeme nápovedu. Síce nás to bude stáť jeden bod, ale aspoň budeme mať istotu. Mária, zobud sa. No čo sa deje, Jozef? Odchádzame z Betléma. Ihneď. Aha, takže išiel. Odpoveď C. No a sme na konci kvízu a pred nami je posledná bonusová otázka. Táto je z iného príbehu o milosrdnom Samaritánovi. Chcete odpovedať? Ak sa pomýlim, stratíme až 10 bodov.
a odpovedať musíme podľa krátkeho úryvku, ktorý uvidíme. Ale za správnu odpoveď získame 20 bodov. Čo navrhujete? Preskočiť? Alebo budeme pokračovať? Riskneme to a pokračujeme. Kto si a čo ťa privádza do Jeruzaléma? Cestou do Moábska si tu chcem nakúpiť nejaké potraviny a vodu. Idem zo Samárie a... Samaritán! Hneď som si to myslel. Samaritán! Samaritán v Jeruzaléme, von! Chod späť do Samárie, kam patríš! Takých ako ty tu nemáme radi. A teraz tá otázka. Ľudia v Jeruzaleme mali radi Samaritánov? Nemali radi Samaritánov? Nemali dosť jedla pre Samaritánov? Nemali radi Samaritánov na koni? No, to nie je práve najľahšie. Nebude v tom nejaký chyták? Myslíte si, že ich nemali radi? Skúsme označiť B a dúfajme, že je to správna odpoveď. Super, podarilo sa! Získali sme 20 bonusových bodov. No a teraz sa už dozvieme, ako sme splnili úlohu, ktorú sme na začiatku dostali. Zvoľte vyhodnotenie. Dobrá správa. Spolu s pastiermi sme našli cestu k spasiteľovi sveta. No a keď prejdeme na výsledok, dozvieme sa, že sme zo 100 bodov získali 84. To je dobré, nie?